Macko z plíšu spieva vám, volajú ma Macko uško, lebo smiešne uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. S autami to treba vedieť, aj s tými veľkými, aj s tými malými na hranie. Raz prasiatko natiahlo tak silno prúžinku, až praskla. A dnes nebudete veriť. Už idú! Macko, idú! Kto ide? Ako to kto? Ty to hádam nevieš? Rýchlo, ponáhľaj sa! Ach, áno, už vidím, že idú. Tak, ako sa vám páči? Je pekné, také akési béžové. Akéže béžové? Skôr žlté. No, ale čo by? Ani béžové, ani žlté. Má farbu ako piesok na Sahare. Piesok na čom, prasiatko? No, na Sahare. Sahara to je taká obrovská púšť. Tak, chlapci, ideme na prvú cestu. Urobíme si výlet do lesa. Kto sa pridá? Ja a ja. A ja si sadnem sem. Je sem. Pravda, že aj ja pôjdem však. Samozrejme aj ty, prasiatko. Len vám ešte predtým kúpim koláčik na cestu. O chvíľku sa vrátim. Počkajte ma, kúpte si zmrzlinu. A, čo tam po zmrzline? Zjeme ju a čo? Auto, to je už niečo iné. Kroch, nie ale auto. Fiat 126, pravda, že? Ako piesok na Sahare. Nedotýkajte sa, zašpiníte ho. Veru, auto to je niečo celkom iné, pravda, že? Ty máš kľúčiky. No, mám rezervné, nosím ich stále so sebou, keby náhodou teta stratila svoje, alebo čo? No, ísť, pravda, že nesmieme. Joj, ale sadnúť si, tak zavolám, tak pokrútim. To je vylúčené, krútiť sa nesmie s ničím. Ale sadnúť si to môžeme. Prasiatko, ty si poklad! Nesmieme ničím krútiť, zajačik. A kto krúti? Kto krúti? Iba zapálime svetla. Čo povieš, prasiatko? Pravda, že? Iba svetla. Keď teta robila skúšku, čo myslíte? Kto ju preskúšal? Ja, pravda, že? Viem teda, čo sa smie a čo sa nesmie. Ja.
Babička moja! Nejako to trasie, utekajme! Pamätáš sa, aj naša kolobežka s nami tak poskakovala. Jasné, a vypustili sme vzduch. Au! Roch. Pomoc, asi sa pokazil plášť. Čo by plášť? To je len obyčajný ventil. Plášť, ventil či pneumatika, aký je v tom rozdiel? Musíme ho napumpovať, tak či tak. Ja to spravím. Ukáž teraz ja. Dovolíš, to musíš vedieť. Takto aj. Au! No, dajte to sem, siláci, dajte, pomôžem vám. To asi budeme musieť dať opraviť. No jasné, ventil. Tak. Hurá! Čo sa stalo? Teta, to nie je nič vážne, lebo my len to on práve... Naozaj to nie je nič vážne, nebojte sa. Už je všetko v poriadku. Ďakujem. A hneď uvidíme, či je naozaj všetko v poriadku. Asi sa vybil akumulátor. Hádam, vieš, čo máš robiť? Pravda, že teta, pravda. No, chlapci, pomôžte. Naskočilo. Prasiatko, domov! Odteraz bude mať kľúče iba ja. Jedny aj druhé. Keby som ich aj stratila, bude mať menej starosti a nejaké riziko. A tento raz nebude z výletu nič. Hej, dostalo prasiatko, dostalo veru za nás všetkých. Kto chce viesť auto, musí vedieť veľmi veľa vecí. A ešte niečo. Najlepšie je nepchať prsty tam, kam netreba. Dobrú noc, deti. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.